Vítajte pri vlogu z lyžiarskeho výcviku. Za koľko minút na dojsmus? 8 minút na dojsmus. A ten ujko tam vzadu. Čarovný. Stále čakáme. Už to dlho nedržíme a rozhodli sme sa, že ak nedôjde do pol, ideme peši. Dochádzajú nám zásoby. 32, stále čakáme. Chceli sme ísť pešo, ale nie nám príliš zima. Ale no, takže nabalený, pripravený, sedíme už v buse. Tak je. Daj sa. Con los terroristas. Harlem Shake. I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on this. Myslím, že bol čudný nápad, sa rozhodne toto vlogovať. A few moments later. Sme tu vzadu je hotel, tu sú lyžia, tam nevidíte. Sme tu! Po hodine po cesty, myslím. Sme tu. Dobre, ideme sa ubytovať a ideme na svach. Ideme na svach. Je nás veľa. Dosť. 112. A vítajte na našej izbe. Vítajte na našej izbe. Ja som neskutočne šťastný a môžem robiť niečo, čo som vždy chcel spraviť. Toto je tá najlepšia vec. Sa mi trasie ruka. To je tá najlepšia vec. Tu si budeme robiť každé ráno selfie. Hej, budeme každé ráno selfie. A disco guľu. Mal som stiahnuť cenzu z toho Michala Davida. Že? Ešte správy. Obed a raňajky budú švédske stoly. To znamená, že sa najeme. A mne je horúco, lebo tu vykurujú a majú tu 30 stupňov non-stop. Tvoje dojmy, Idy. Nesmieš rešiť, ja to budem musieť potom vypípávať. Vieš, čo to je za editing? Dojedli obed? Bol výborný. Dobre varia, ne? Good. Dobre varia, ne? Toto švédske stoly je celkom, hej, mám kľúče. Toto švédske stoly sú celkom dobrý nápad. Ale ideme sa prezliecť a ideme na lyže. Ready, set and go. Ja, via Deutsch. Takže práve ideme na svach, ideme na strednicu. A my si ležíme na sedadlách, lebo však prečo nie? Why not? Pozrieme sa na svahu. Takže, došli sme na strednicu. Skálne obuty, pripravení. A zomreli. Igorovi trpne noha. Dobre, v pohode. Môžeme začať, už sa teším. Ale žiarky zo školy. Kamera ready, ja ready, toto ready, hento ready. Sofistiky ešte mám vzadu, tie sú tiež ready. Ide sa natáčať, myslím. Čakáme na skipasy. Čakáme na 30 skipasov. Hej, pozdrav sa.
A idem bez pálic, hej, takže toto bude iné. Herné, som sa dačo naučila počúvať. No vidíš. A už vieš lyžovať? Sorry. Vieme, no. Trošku. Tak. Na pol. To o tebe sa nerozpráva. Aké máte pocity z lyžovačky? Úžasné? Áno. Naučili ste sa na čo? Dobre. A vy? Hello. Jej, dobre. Sme dolyžovali. Už sedíme v buse, ešte sa nehýbeme. Vy tu máte inú party. No jasné. Na aký rap ako idete? Ouuu, to je vám... Ja nefitujem mi. Hej! Točky mám. Toto je iné mixovanie pesniček. Vodíte do devčatskej izby. To je silný moment. Ja mám lepší moment s karamelom. A ja. Na večer nám dali wafle. Ňam. Je 20:03. A začína sa to meniť na daco strašné. Mne akurát došla energia. Kúpili sme si šampanské, ale oficiálne ukončujem prvý deň lyžiaraku. Roman!